Čo, pán Fico, už pôjdete? Už pôjdete sedieť? Konečne. Či už pôjdete konečne sedieť? No, dobre, dúfam, že pôjdete. Vyzeráte dosť zle, vyzeráte dosť. Som začať inak, ale začnem, ja to poviem, milou príhodou, ktorá sa mi stala pri príchode sem. Ja som vystúpil trošku ďalej, tam zastalo auto a som išiel nejakých 100 metrov k kultúrnemu domu a taký chlap spoza takého plota, aby teraz sa mu nič nestalo, kričí na mňa a fotí ma a hovorí: pán Fico, môžem si vás ešte odfotiť, kým vás zatvoria? A ja mu na to hovorím: počúvaj ma, ty si ešte po papuli v Topolčanoch nedostal, pravda? Pozrel na mňa: ale neboj sa, my to robíme mokrou rukou, lebo mokrou rukou to je vodoliečba a nie je urážka. Tak teraz už nevedel, čo ma na to povedať, tak ušiel. No nebojte sa, keby sem došiel, tak by pochopil, v čom je sila Smeru Slovenská sociálna demokracia, v čom je sila Topolčian, v čom je sila Lavice.